Tak si ukážeme nejaké veci. Niektoré veci, čo budem robiť, si môžete aj doma vyskúšať. Niektoré sa vám nepodaria, ale skúšať to môžete. Ideme spraviť bublinovú husenicu. Je iba hlava zatiaľ. Zatkaj si. Edinko, zatkaj si dole. Husenica? Bude sa pláziť? Samčová? Pozri, ako husenička. Zakúpliť sa? Rozpadnúť sa. Tak. Ideme ďalej, spravíme bublinovú kocku. Videli ste kockatú bublinu? Nie. To vie spraviť iba Chuck Norris, no? Ale s takým malým hekom vám ukážem, ako sa dá urobiť kockatá bublina. To ešte nie je kockatá. Dále nie, ale to, čo teraz v strede napúkam, to bude kocka. Vidíte ju? V strede kocka, ja to roztočím. Blízko gula. A vieš, to nebolo moc vidno. Za chvíľku spravím, teda by ste ju fakt videli. Ale ešte si ukážeme niečo iné. Kto z nás vie, prečo je zle fajčiť? Akože halo, všetci viete, tak povedz aspoň jeden dôvod. Povedz. Lebo to škodí všetkému v podstate, ale plúcam ako prvý. Ukážeme si niečo? Takéto niečo máme v plúcach my. Je čistý vzduch, ničo nefajčíme. Fajčiari majú niečo podobné, len horšie. Toto je para. Čiže toto nie je ani smradlavé, ani to nemá nikotín, ani nič. Ale niečo podobné, len výrazne horšie majú fajčiari. Teraz to spojíme. Ak pozeráte Harryho Pottera, to je proroctvo. Urobíme z toho sopku. Tak. Ďakujem. Ideme ďalej. Spravím niečo, čo poznáte podľa mňa. Je to jedna taká prírodná vec, ktorá ničí veľa vecí. Volá sa to, že tornádo. Kto z nás vie, čo to je? Tak si urobíme, bude v bubline. Slúbil som, že spravím tú kocku, aby ste ju videli, tak ju napúčame tou parou. A teraz ju vyfučím, takže jej spravím tomu. Teraz na záver taký hlavolam pre vás.